Vôbec nikto ťa nezachráni. Ani partner, rodina, kamarát alebo štát, ani žiadna správna príležitosť. A na prvý pohľad to znie veľmi tvrdo, možno až nepríjemne, ale keď to pochopíš do hĺbky, zistíš, že je to jedna z najlepších správ, aké môžeš práve dnes dostať. Pretože v momente, keď prestaneš čakať na záchranu, prestaneš odovzdávať kontrolu nad svojim životom niekomu inému. Väčšina ľudí žije v tichom očakávaní, že sa niečo stane, že príde človek, situácia, moment, ktorý to celé otočí. Lenže ten moment pravdepodobne nepríde. A práve preto veľa životov ostáva stáť na mieste. Nie je to kvôli nedostatku nejakej schopnosti, ale kvôli čakaniu. Realita je o dosť jednoduchšia. Nikto nepríde a práve preto si to ty, kto môže rozhodnúť, kam sa v živote pohneš. Ale nie zajtra, nie keď budeš pripravený, ale takým klišé povedané práve dnes. To, že ťa nikto nezachráni, neznamená, že si v tom sám. Znamená to, že máš moc konať bez čakania na povolenie. A toto je moment, kde sa veci začínajú v živote meniť, keď prestaneš čakať a začneš niesť plnú zodpovednosť za svoj smer vlastného života.